Dobrý večer, milí priatelia. Detský spevácky zbor Lastovičky, ktorý už niekoľko rokov pôsobí pri občianskom združení Solha, vás srdečne pozýva k spoločnému piatkovému podvečeru. Veľké poďakovanie patrí deťom, ktorí sa počas celého roka na pravidelných nácvikoch stretávajú a sú veľmi pracovité a vytrvalo odovzdávajú kus svojho voľného času na túto dobrú vec. Starší sú takí profesionálnejší, no a tí menší možno práve takými drobnými chybičkami vyčaria aj úsmev na vašich tvárach. Ale verte, že každý jeden nácvik pod láskavým vedením našej dirigentky Janky Feríkovej je sprevádzaný radosťou a túžbou obohatiť vás. Peter Ferík, riaditeľ občianskeho združenia Sluha, nás svojím muzikálom, na ktorý ste dnes večer prišli, Nebo prelomené, pozýva opäť prežiť vianočné dobrodružstvo. Inak teraz, milé deti, dámy aj páni, Nebo prelomené a Lastovičky. A
nás bežne nevidia? Nevidia. Jej, ona nám zavávala. Aniel Gabriel, prosíme, povedz nám, kto to bol? Bola to prorokyňa Anna, Fanuelova dcéra z Aserovho kmeňa. Keď ako mladá ovdovela, odišla do Jeruzalema do chrámu a vodne v noci slúži Bohu pôstom a modlitbami. A ona nás naozaj videla? Nie, nevidela. Ale vedela zavávala. Videla vás vierou. Verí, že tam hore niekde ste a preto vám zamávala. Ľudia nás bežne nevidia, ale pri veľmi výnimočných udalostiach sa im môžeme ukázať a dokonca sa s nimi môžeme aj rozprávať. A práve teraz sa taká výnimočná udalosť udeje. Boh ma poslal do Galileje. Je tam malé mestečko Nazaret. V ňom žije Mária, panna zasnúbená Jozefovi z pokolenia Dávidovho. Ide mi oznámiť, že sa jej narodí dieťa. Zvláštne dieťa. Bude sa volať Ježiš, Syn Najvyššieho, Spasiteľ sveta. Hurá! Nie, nemôžete. Musím ísť sám. Aj tak sa ma veľmi prelakne. Už si v Nazarete? Čo tam robia ľudia? Spia. A to sme len začali. Už ju hľadá. Za chvíľu ho nájde. Musím ju zobudiť. Určite sa prelákne.
vraciam z Betlehema. Skoro sa vraciaš z mesta. Kde si dal všetok síradejko? A kde máš oslíka? Práve to vám musím porozprávať. Všetko sa mi podarilo predať už cestou. Cesty sú plné pútnikov. Všetci putujú. Vyšiel rozkaz od cisára Augusta, aby sa vykonal súpis po celom svete. A všetci sa išli zapísať do svojho mesta. Betlehem je úplne plný. No a čo je s tým oslíkom? Stretol sa ti v dave? Aj to vám vysvetlím. Stretol som ďalekých pútnikov až z Nazareta, Jozefa a Máriu. Všetky nocľahárne aj hostinec boli plné, tak som im ponúkol našu maštaľ. A tam sa uchýlili. No a čo je s tým oslíkom? Zabudol si ho v maštali? Nezabudol, priviazal som ho k jasliam. Prečo si ho tam priviazal? Zajtra ho budeme potrebovať. Tá Mária bola tehotná a čoskoro má porodiť. Keď porodí, uloží dieťa do jasličiek a oslík ho bude zohrievať. No ty si vymyslel ale pekný príbeh. Kto to kedy videl porodiť v maštáli a dieťa uložiť do jasier? Tam sa deti predsa nerodia. Zajtra vstaneme a pôjdeme sa presvedčiť, čo hovoríš pravdu. narodil ich dlho očakávaný spasiteľ. Takúto radosnú novinu chceme oznámiť všetkým ľuďom, nielen pastierom. Pastieri sú predsa najmenší z ľudí. Pán neba a zeme skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil ich maličkým. No ale ponáhľajte sa, tu na zemi čas rýchlo plynie. Pastieri, vstávajte! Nebojte sa, vesujem vám veľkú radosť, že sa vám dnes v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Naozaj?
maštaly. A veru áno, nájdete dieťatko zavinuté v pliekach a uložené v jasliach.
ľutujeme. Čo sa to tu deje? V celom Betleheme ste narodili rozruch. Som tu starosta a mal by som o všetkom vedieť prvý. Dnes sa nám narodil Spasiteľ svet. Spasiteľ Kristus Pán. Dávno prorokovaný. A v našej maštali. Naozaj, Jozef a Mária, až z Nazareta na Oslikovi, už si spomínam. A ja som ich odmietol. Mal som už plno, veľmi ma to mrazí. Zoberiem ich do svojho domu. Cestou to musíme všetkým povedať. Áno, a super. Títo múdri ľudia tvrdia, že sa má narodiť židovský kráľ. Chce vedieť, kde a kedy. V judskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, nie si nejako najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba bude vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Kedy sa narodí? Už sa narodil. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola cestvená s Jozefom. Skôr však, ako sa zišli, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jej muž Jozef bol však spravodlivý a nechcel verejne vystaviť hanbe. Rozhodol sa teda tajne ju prepustiť, keď o tom uvažoval.
Zjavil sa mu v sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávida, neboj sa mať ju priaslúženú. Veď to, čo v nej počal, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, svoj ľud z jeho hriechov. Toto všetko sa stalo preto, aby sa splnilo to, čo Pán predpovedal prostredníctvom prorokov. Hľa, panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Všetci preč! Vidie! Pôjdete do Betlehema, nájdete vášho kráľa, dôkladne sa všetko povypytujete a prídete mi to oznámiť. A ja sa mu prídem pokloniť. Chodte!
dieťa je pre nás oveľa väčší dar, ako sme mu priniesli my. Ak by sme len kvôli tomuto žili, náš život nemá žiadny zmysel. Práve sme získali tú najväčšiu múdrosť, skutočnú pravdu a zmysel života. O chvíľu nájdeme Mesiáš, Spasiteľa sveta. To dieťa je pre nás oveľa väčší dar, ako sme mu priniesli my. Kde je? Kde je tá Mária? Nevideli ste ho? Kam išli? Kde môže byť?